Tajné jadrové sprisahanie NATO odhalené. Nemecké prúdové lietadlo Tornado zachytené na kamere s americkými jadrovými zbraňami. Nedávne aktivity NATO, vrátane výcviku lietadiel na nosenie amerických jadrových bomb, zvýšili napätie s Ruskom. Nemecké prúdové lietadlo Tornado bolo nedávno odfotené s americkou gravitačnou bombou, čo naznačuje prebehajúcu stratégiu NATO v oblasti jadrového zdieľania a odstrašovania. Deje sa to v čase rozširovania ruského jadrového arzenálu a pokračujúceho geopolitického napätia. Takže máme tu video, ako Nemci testujú ako nie jadrové zbranie, ale testujú ešte tie ako makety, čo zhadzujú, ale nie je to riadne nukleárna zbraň, ktorá vybuchne, ale sa už pripravujú na nejaký cieľ. Takže NATO asi je v poplachu, keď už musí ako používať jadrové americké bomby a nacvičovať, kde ako sa zhodia a kde sa ako použijú. Takže je to, a tu vidíte na záberoch, ako zhadzujú tie bomby. Ako nafotili to aj videá k tomu plus. Takže asi bude veselo onedlho. Kandidát na prezidenta Donald Trump 5. septembra povedal, že zruší sankcie uvalené na Rusko Bidenovou vládou a inváziou na Ukrajinu. Trump povedal, že sankcie poškodzujú globálnu dominanciu amerického dolára a povedal, že ako netlačte na Irán a netlačte na Rusko a nechcete vyvolať vojnu, to povedal. Čína sa k tomu vonku snaží dosiahnuť, aby sa ich mena stala dominantou. Príde o dominanciu dolára, no tak Čína sa snaží ako produkovať sa svoju ako ekonomiku rýchlejšie a rýchlejšie, aby sa rozbehla ich ekonomika, čo dolár upadá, lebo sankcie, čo dali ako Američana, čo sa týka Bidenovou vládou, tak iba poškodzujú Ameriku a svoju menu na ako akcie klesajú. Takže Čína narastá, dolár upadá, takže automaticky už musia dať, čo Američania robiť, aby Amerika neprišla do krachu, lebo je aktuálne dlžná 3500 miliárd dolárov. Je ako tie dlhopisy, čo potom musia platiť a odkupuje ten Fed, ten dlhopisy a potom zarába, keď si dá na to 5% úrok a ide sa zarábať na tom. Takže takto funguje vonka. A ešte čo tu máme ďalšie? Pozeráme správy. Rastúci napätím správy naznačujú, že iránske smrtiace rakety dorazili do Ruska, čo vyvolalo obavy USA z dramatickej eskalácie. Biely dom varuje, že toto predbiehajúce sa puto medzi Teheránom a Moskvou by mohlo posunúť rovnováhu vo vojne na Ukrajine.